Človeče, Nathan Prescott je pometený a nebezpečný. Tento deň sa nikdy nekončí. A vďaka Chloe. Nie všetko sa mení. Až na to, že môj fotoaparát sa oficiálne posral. Moja nevlastná dcéra má množstvo náradia. Možno by si to mohol opraviť na miesto mňa. Potrebujem veľmi špecifické drobné náradie. Upozornenie pre šprtov. Môj nevlastný otec má plne zásobenú garáž. A v skutočnosti je to drobné náradie. Teraz nemáte čo múdre povedať. Choď od nej preč, človeče. Prestaň obťažovať mojich priateľov. Nemáte žiadnych priateľov. Ako keby si vedel. Ani nie si skutočný policajt. Si zasraný ochrankár. Bol som vojak, Chloe. A Max, ak ťa tu ešte raz uvidím, dozvieš sa všetko o skutočných problémoch. Musím vám však povedať ešte niečo, niečo tvrdé. Hovor so mnou, Max. Mal som tú istú víziu na začiatku. Nemáme čas na tieto sračky. No tak, Max. Uf. Chloe! Ježiš, čo je to s tebou? Som rád, že sme tu spolu. Myslím, že sa musíte porozprávať. Žiadne obavy. Všetko je v poriadku. Som rád, že ste aj vy so mnou. Čo sa deje, Max? Musíme hneď nájsť Nathana. Bude ma ľutovať Warren. Porozprávaj sa s Rachel. Poďme, teraz. Chloe, počkaj. Počúvaj. Môžem chodiť a počúvať, dobre? Zastavte sa a počúvajte. Fajn, Max. Počúvam. Chloe, na tú party nemôžeš ísť. Chystáte sa... Ak to urobíš, zomrieš. Použil si svoje schopnosti však a ty si sa zahrával s časom a ja som zomrel. Tak to nie. Máš ma podporiť. Takže neexistuje žiadna možnosť, aby ma tá pankáčska mrcha Nathan Prescott zničila. Máš pravdu. Nedostane. Vyzeráš chorý, Max. Ešte pár tetovaní, piercingov a urobíme z teba mlátičku. Si pripravený na mošpit, šakabra? Možno nie. Posrané gule! Dobre, plán je takýto. Pôjdem do Bystra a odlákam Frankovú pozornosť tým, že mu poviem, že mám jeho peniaze, ale musí ísť so mnou. Potom prídeš ty a pretočíš to tak, aby ma Frank nevidel. Potom môžeš Frankovi povedať, že si musí skontrolovať svoj karavan. A potom sa po získaní kľúča pretočíš a... A... Chloe, mám to. Hneď sa vrátim. Nedovolte, aby sa môj veľkolepý plán dostal do cesty tomu vášmu. Pokúsim sa zohnať Scoobyho občerstvenie, aby som odvrátil pozornosť jeho prašivého čokla. Oh, mohli by sme sa v ňom plaviť všade. Viete si nás predstaviť, ako ideme po pobreží do Big Sur a ďalej? Áno, rozbili by sme diaľnicu. A pravdepodobne by si chcela, aby som ťa znova poboskal.